Cijenjene dami, važeni pani, prajem vam prijemni dobri večer. Opäť po roku sa tu stretáte v tento krásny a hlavne veselý fašiankový večer v priestoroch Domu kultúry v Túrove na matičnom a reprezentačnom plese, kde sa snúbi elegancia dám, ako vidím, nádherné dámy máme dnes večer, s bohdivánstvom pánov, však páni, kde vám spríjemne večere príjemné melódie pri dobrom vínku, no verím, že najmä v príjemnej spoločnosti na plese, ktorý má za sebou úctyhodnú históriu a kde sa zakladateľom naozaj podarilo vytvoriť okázalú plesovú tradíciu fašiankového obdobia. Som veľmi rada, že súčasťou tejto krásnej tradície môžem byť dnes večer ja. A to hlavne z jedného duchého prozaického dôvodu, možno viete, možno nie, som rodáčkou zo Štúrova a prežila som tu naozaj krásne detstvo i študentské časy. A možno si pamätáte, neviem, kto chodil na krásny voňavý vinič štúrovský, alebo prípadne sa išiel okúpať do májového Dunaja. Takže to sú nádherné spomienky, za ktoré som veľmi rada. A práve preto je mi cťou, že takmer po 15 rokoch, kedy sme to so spolužiakom Jankom Moravcom otvárali náš maturitný ples, môžem privítať vás, milí Štúrovčania. Takže milí matičiari, milí Slováci, príjemný dobrý večer a všetko dobré k 25. ročníku matičného reprezentačného plesu. Priatelia, vítajte. Naozaj skutkuje to krásny už vek 25 rokov. Dalo by sa povedať, že z vášho matičného plesu vyrástol statný junák, ako to vidí nádherných pánov, ktorý v týchto končinách nesie tradíciu slovenského fašiankového dedictva. A ja vám želám v tento večer, aby ste sa do sýtosti vytancovali, do popuku zabavili a hlavne, aby ste pri ranom prieždení odchádzali príjemne unavení s úsmevom na tvári a spomienkou na 25. ročník matičného plesu. Aby sme sa plynule presunuli do krásnej zábavy, ktorá na nás dnes večer čaká, ja by som medzi sebou, pri sebe, veľmi rada privítala pána predsedu Jaroslava Janoka, aby sme spoločne mohli otvoriť dnešný ples. Pekný večer prajem, vážení hostia, milí priatelia. Vítam vás na našom jubilejnom reprezentačnom matičnom plese. Teším sa spolu s vami a dnešnú zábavu sa vydarí určite. Ďakujem všetkým za vašu účasť, teším sa na spoločnú zábavu. Prajem príjemne strávený spoločný večer. Takže priatelia, pozdvihnite svoje čaše a symbolicky si pripijeme na otvorenie 25. ročníka matičného reprezentačného plesu. Na zdravie!
Siamo sempre.